tak aj napriek počasiu, ktoré už máme, sa nám podarilo predsa len dostať sa do porastu pšenice. Aj keď len aspoň takto. Kamil, tak čo podľa teba sa ako keby udialo od nášho posledného stretnutia, lebo ty si človek, dá sa povedať, stále v teréne, respektíve na pokusných políčkach, tak čo také zásadné sa udialo? Pšenica ešte vtedy nebola niekde ani zasiatá, niekde ani vzídená. Keď sme boli naposledy, tak... Naposledy sme sa, myslím, ďakujem za slovo, Matej, sme sa, myslím, že stretli, kedy to bolo začiatkom októbra, koncom septembra, keď akurát prebiehali sejby pšeníc. A vtedy sme sa rozlúčili s tým, že ešte sa stretneme v poraste, pozrieme sa, aké choroby sa vyvinuli a povieme si, čo pred zimou. A poľnohospodári asi vedia, čo sa udialo. Od zhruba druhej polovice októbra prišli dažde, čakali sme, kedy odídu dažde, tak oni odišli a prišiel sneh. Takže dneska máme vonku, dneska je 7. decembra, ak sa nemýlim, včera bolo Mikuláš, áno, a vonku nás privítal dážď so snehom a celkom netypicky, áno, v tomto období na Dolniakoch je tu aj sneh. Takže čo sa udialo? Nič mimoriadne, čo by sme im mohli ukázať, takže ani nás to tak veľmi nemrzí, že sme v poraste, pretože toto je najkrajšia pšenica na okolí. Áno, tuto v laboratóriu, takže sme v poraste pšenice, takomto aspoň virtuálnom. Pšenice väčšinou zišli dobre a prišlo veľmi, veľmi teplá jeseň, nadmerne teplá, takže na niektorých lokalitách, tak spätne, keď to mám hodnotiť, sa vyskytli nejaké tie vektory. Možno čakať na jar, že sa niekde prejavia aj nejaké vírozy, pretože tá chemická ochrana nie všade sa dala zvládnuť. No ale my, na čo sme čakali, že sa nám na tých rastlinkách vyvinie nejaká mučnátka hrdza, ukážeme si to jesenné napadnutie alebo to septóriou, čo nám tam prezimuje, tak to sa nám nevyvinulo, pretože tá jeseň bola síce bola teplá, ale bola suchá. Áno, a chýbali tam zrážky. No a teraz tie zrážky to samozrejme dohnali. Poľnohospodári sú teraz nešťastní, repa sa nedá vyberať. Tí, ktorí nestihli zasiať, že neskôr, tak už ani nezasejú, lebo je to tak rozmočené. Takže chýbala nám vlaha, ale až toľko sme jej nechceli. Áno, aby teraz bola. Takže my si môžeme pšeničku jedine takto ukázať. Čo sa týka väčšiny tých porastov, teda pokiaľ hodnotíme tie vírozy, tie sa tam môžu vyskytnúť na jar. Uvidíme, do akej miery sa nám rozšírili. Nejaké extrémne výskyty, aspoň neviem o tom, že by bolo v praxi, že by sa nejaké extrémne vyskytili, takže nejakú kalamitu nečakáme. No čo nám urobí hraboš, to uvidíme. Áno, naše biopásy a všelijaké bezorebné technológie nám k tomu napomáhajú, tak aká bude zima, keď uvidíme, ako to bude mať vplyv na tú populáciu. Ale čo sa týka chorób, kvôli čomu my sme tu, tak nič významné sa neudialo. Tie porasty vyzerajú, že by mohli prezimovať dobre. Jedine, čo by im mohli nejak ublížiť, sú nejaké holomrazy, ale nepredpokladám, že by sa nejaké holomrazy vyskytli. Takže bohužiaľ o nejakej chemickej ochrane alebo o niečom by sme asi ťažko teraz rozprávali. Jedine, čo sa môže cez tú zimu udiať, áno, to poškodenie tým mrazmi, nejakých škodcovia, predpokladám, že nie, pretože je dosť chladno. Stiahli sa dole aj tie drôtovce. No a potom, keď sa pozeráme na ten sneh, uvidíme, aká bude zima. Všetci predpovedajú, že bude silná zima, tak uvidíme, aká bude zima, lebo také predpovede vieme, na akú majú hodnovernosť také dlhodobé. Veľmi ťažko predpokladať. Tak čo by sa nám mohlo jedine cez zimu rozšíriť, to je pleseň snežná a to závisí od podmienok. No a čo proti nej? No už nič. Už nič. Ak to bolo namorené, moridlami, ktoré účinkujú proti fúzerium nivale, tak možno nám niečo pomôže. Keď nie, tak už nám zostáva len čakať, ako si to príroda s tým poradí. Áno, takže my sme boli možno jediní dva, čo sme sa tešili, že budú nejaké choroby. Áno, v obielniach. A možno ešte nejaký zástupcov iných firiem sa možno tešili. Možno pár ľudí, že niečo si ukážeme, povieme, ale myslím si, že počas celej tej sezóny, respektíve vegetácie, sme farmárom dali dostatok informácií a vedomostí, ktoré si im vlastne ty dal, za čo ti veľmi pekne ešte raz ďakujem aj za celú spoluprácu, lebo myslím si, že také dôležité informácie a praktické informácie sa dajú využiť u každého farmára, aj skúseného, aj menej skúseného. Aj keď nám neprijala tá zima, ale zase vegetácia nám prijala. Keď si spomíname na tie predchádzajúce videá, tak mali sme taký krásny rok, taká krásna infekcia, že to by sme si ani nenaplánovali. Áno, takže môžeme byť spokojní. Teraz tam nie je nič, ale to hlavné sme ukázali počas vegetácie. Matej, tešilo ma, snáď sa to páčilo aj divákom. Mne sa to páčilo, naša spolupráca a mali sme čo ukázať, takže... Tak, dúfam, že sa uvidíme aj pri iných plodinách spolu s vami. Tak, dovidenia na budúce. Dovidenia, majte sa pekne.